Dobrý deň, na mňa sa radšej ani nepozerajte, lebo vyzerám otrasne, jedným slovom. A ja si tak cítim. Včera od obeda som vypila asi 7 litrov cibulového čaju. A dávala som si zábaly, ešte si to poviem spraviť, ale núzne si potrebujem ísť teraz na chvíľu pospať, lebo vlastne Stelinka je od 6. hore. Som ju zobudila, keď som kašľala, ale odtedy nechcela spať, takže odtedy som aj ja hore. Teraz idú tuto detičky niečo kúpiť do obchodu, nejaký obed. Ja musím si ísť aspoň na hodinu láhnuť a v kuse spať, lebo som úplne zdevastovaná. A ja vlastne som so Stelinkou až do večera aj celú noc sama. Tak to musím nejako proste zvládnuť, no. Komu ukazuješ? Kristínke. Jaj. No, to sme robili zase s tými... Glitríkami. No, s glitríkami. A povedá! Áááá. No, tam má autičko pre barbiky. A to, ako sa volá táto babika? Sally. Ako? Sally. Ahoj, dúfam, že ma je dobre vidno. Nezobrali sme foťák, musím na telefón. Mamu sme poslali si lahnúť, nech sa dá trošku dokopy. Od 6 ráno je že vraj hore aj s týmto drobcom. Tak nech sa trošku vyspí, naberie sily, lebo dneska musím ísť na nočnú. Čo si našla? A čo to je, nejaká figurka? Ukáž? Ups. To vyzerá celkom dobre. Čiže sme ju nechali sa vyspať trošku, nech naberie silu, aby zvládla tie nočné. Nie, ja som ťa udrel omylom, že? Poď sem, preto sme takí uplakaní trošku však. A ako bolestné kúpime čo? Lakovú takú figurku. A nehneváš sa na tatinka, že som ťa omylom udrel? Keď sme vystupovali z auta, tak som išiel zatvárať dvere a stali tam akurát nechala hlavu, takže dostala. Ale našťastie to nebolo silno, ale určite to bolelo, lebo tie ťažké dvere, tak bolestné, dostane labkovú patrolu. Pomerne často sa ma pýtate, že čo používam, keď som chorá. Tak v prvom rade sa snažím robiť si veľa vody, alebo teda tekutín. Hlavne teda si robím bylinkový čaj s cibulou, to je moja veľká záchrana vždy. Potom vodu, citrón, med, ale to si dávam teda aj do toho čaju. Zinok a Dčko. Môj milovaný tymiánový sirup. Tymián to sú proste antibiotika chudobných, sa tomu hovorí. Toto je kupovaný, tento sirupík, a tento je môj domáci robený. Ten je trošku taký tekutejší. Potom klasika Paralen na hlavu a na teplotu. Toto je septolete extra. To kupujeme pravidelne, ale teraz som mala aj také z DM-ky šalviové. Tie boli tiež dobré. Kola, to sa teda asi budete čudovať. Ale fakt je to veľký pomocník, keď mi je zle. Po duškoch si to dávať, to mi dokáže ohromne pomôcť, keď je najhoršie. A na nádchu bežne máme tento Olint, ale chcela som skúsiť niečo iné, lebo tento mi občas zanecháva tú sliznicu rozdráždenú, a skúsila som mukosolvan, ale moc ma to nenadchlo. Neviem, ešte to používam len prvýkrát, takže uvidíme ďalej, ale tento Olint, s tým mám oveľa lepšiu skúsenosť aj pri malinkej. Toto je vlastne tá 0,05. To je pre detičky, potom to väčšie pre dospelákov. Tak toto je taká moja výzbroj, vždy keď som chorá, vždy to zaberá, tak ja dúfam, že aj tentokrát to urobí svoju službu. Obávam sa, že ten dnešný vlog nebude bohviečo. A vidíte, že vyzerám strašne. A to ešte čo ma čaká v noci, lebo som nespala a neviem zaspať. Normálne neviem zaspať, keď zavriem oči, tak furt som v takom krči divnom a neviem jednoducho zaspať. No. A moja mama mi volala, že ona príde, ale ja som zakázala, lebo to by bolo úplne hrozné, keby ešte aj ona zase ochorie.
Takže chcela, ale ja som to zakázala, to by bolo zase hrozné. No, každopádne, musím to nejako zvládnuť. Držte mi palce, aj keď vlastne vy keď pozeráte tento vlog, tak ja už som vlastne po. Ale ja dúfam, že to bude OK. Aj keď nemám z toho dobrý pocit, lebo som jak na trni.